všetko si robila preto, lebo si zalúbená do Maxa? S tatinom to nemá nič spoločné? S tatinom? Ale s tatinom nemôžem byť manželka. No to nemôžeš, to nemôžeš. Len som si myslela, že si chcela, aby sa tatino vrátil k nám domov, že preto ty si je tak vyvádzala. To by bolo fajn, keby sa k nám vrátil. Ale teraz som smutná kvôli Maxovi. Oh, bože moje, zlatinko, no toto, čo sa nám stalo. Prečo Jula môže mať manžela a ja nie? To nie je fér. Ty si aj tú žuvačku dala do vlasov kvôli Maxovi? Ale čo mám urobiť preto, aby Max od Julky odišiel a zobral si za ženu mňa? Ani ten príčesok na neho nefungoval. Vieš čo? Brat druhým manželkám manželov, to nie je veľmi pekné. Prečo? No tak, akože tá prvá manželka je potom veľmi smutná. Veď aká som ja bola smutná, keď nám Peťuška odvabila nášho tatina. Pamätáš? Petra? Veď to je hrozné. No vidíš to. Najlepšie bude, keď to teraz necháš tak. Čak ty si manžela nájdeš. Myslíš? Veď je jasnačka. Pozri, teraz môžete byť napríklad s Maxom kamaráti. Čo povieš? Podľa mňa máš pravdu. Aj podľa mňa mám pravdu. A nepovieš to nikomu? Ne, čo si? Lebo nechcem, aby deti vedeli, že som do Maxa. Ne, ani muk. To bude len naše tajomstvo. Dobre? No, a už sa mi netrap. Mami, mám ťa rada. Moje kurátko. A ja teba.